Je 17. november, na Slovensku je štátny sviatok, deň boja za slobodu a demokraciu. V Srbsku riadny pracovný deň, pripravili sme najnovšie správy. Vitajte. Dnes sa prezident Aleksandar Vučić zúčastnil na regionálnej konferencii s názvom Možnosti investícií do obnoviteľných zdrojov energie na Západnom Balkáne, ktorá sa konala v Paláci Srbsko. Konferenciu zorganizovali veľvyslanectvá Norska v Belehrade a v Sarajeve v spolupráci so Severskou podnikateľskou alianciou, podnikateľskou asociáciou Norsko, Bosna a Hercegovina a norskými partnermi pre spoluprácu v oblasti energetiky. Zúčastnil sa tu aj predseda vlády Albánska Edi Rama, predseda vlády Severného Macedónska Dimitar Kovačevsky, predseda vlády Čiernej hory Dritan Abazovič a ďalší. Vučić pri tej príležitosti povedal, že sa Srbsko nachádza v problémoch, ktoré sa netýkajú iba diverzifikácie zdrojov energie, ale týkajú sa aj staromódneho prístupu a starej technológie, ktoré majú termoelektrárne. Nové rozhodnutia v tejto oblasti sa budú musieť vyniesť čo najskôr. Náčelník Nového Sadu Milan Ďurič bol dnes prítomný na otváraní 53. medzinárodného veľtrhu turizmu na Novosadskom výstavisku. Okrem neho sa v úvodnej oficiálnej časti prítomným prihovoril aj generálny riaditeľ Novosadského výstaviska Slobodan Cvetkovič, pokrajinský sekretár pre hospodárstvo a turizmus Nenad Ivaniševič a iní. Zaujímavosťou tohtoročného otvárania bola skutočnosť, že všetci, ktorí sa v úvode prihovorili, spoločne sa dlaňami opreli o videostenu, na ktorej sa symbolicky otvorili dvere veľtrhu. Ako bolo povedané, turizmus je jedným z najperspektívnejších odvetví hospodárstva. Veľtrh bude trvať 3 dni a cieľom je rozšíriť poznanie, nadviazať nové kontakty, vymeniť si skúsenosti a nadviazať možnú spoluprácu. Ťažiskom tohto veľtrhu je tzv. Receptívny turizmus regiónu, pri ktorom je dôležité, aby sa regionálna prezentácia ponuky dostala aj na vzdialenejšie trhy a prilákala zahraničných turistov. 10 najúspešnejších stredoškolákov Rómov bolo dnes odmenených na slávnostnom prijatí u predsedu obce Georgia Radinoviča. Za svoju snahu, výsledky a úspechy dostali dnes pekný darček, moderný tablet. Pred 10 rokmi všetky 3 stredné školy v Starej Pazove mali spolu 13 žiakov rómskej národnosti. Vďaka podpore obce Stará Pazova v posledných rokoch sa do prvých ročníkov týchto stredných škôl zapisuje okolo 15 až 20 mladých Rómov a vo všetkých ročníkoch je ich okolo 50. Predseda Radinovič dnes zablahoželal 10 najúspešnejším, vyjadril spokojnosť a zaželal im do budúcna veľa úspechov. Ako povedal koordinátor pre rómske otázky v obci Stará Pazova Aleksandr Balinovič, je dôležité, aby mladí ľudia mali podporu a aby ich spoločnosť vnímala ako rovnoprávnych členov spoločnosti a dnešné stretnutie je aj dobrým príkladom pre ostatné miestne spoločenstvá. Obec Stará Pazova kontinuovane pracuje na zlepšení životného štandardu Rómov, zdôrazňuje sa ich rovnoprávnosť a jednou z iniciatív je, aby sa čo najviac mladých z tejto národnosti zapojilo do vzdelávacieho systému. Na Slovensku si dnes pripomínajú štátny sviatok, deň boja za slobodu a demokraciu. 16. a 17. novembra v roku 1989 sa v Československu konali demonštrácie, ktoré spôsobili pád komunistického režimu. Po tomto dni vznikli hnutia Verejnosť proti násiliu a Občianske fórum, ktoré znamenali základ pre politický pluralizmus. V decembri bola vymenovaná nová federálna aj slovenská vláda a za prezidenta bol zvolený Václav Havel. Nenásilná zmena režimu s prvkami reformy a dohody dostala názov aj Nežná revolúcia alebo Zamatová revolúcia a od roku 2001 je na Slovensku 17. november vyhlásený za štátny sviatok. Včera večer v predsále divadla žiaci hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy pobočka Stará Pazova sa na verejnej hodine predstavili koncertom, na ktorom zahrali na klavíri a harmonike. Verejná hodina bola určená pre ich rodičov, príbuzných, ale aj pre všetkých, ktorí majú k tejto oblasti blízko. Malí hudobníci s radosťou ukázali, čo nové sa v minulom období naučili. Vystúpili tu žiaci nižších ročníkov pod vedením profesorky Sáne Prgoničovej. Ďalší verejný koncert sa uskutoční 22. decembra.
Dnes večer o 20. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude hrať predstavenie s názvom Putujúce divadlo Šopalovič v prevedení hercov z Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy. Toto predstavenie, ktoré režíruje Alexander Bako, bolo už viackrát ocenené. Večerné vystúpenie organizuje Rotary klub Stará Pazova a má humanitárny charakter. Zozbierané prostriedky budú venované na nákup vybavenia pre Dom zdravia Stará Pazova. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova pozývajú dobrovoľných darcov krvi, aby prišli darovať krv v nedeľu 20. novembra v čase od 8. do 13. hodiny do priestorov základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava. O darcov bude dobre postarané zo strany lekárov aj dobrovoľníkov. 10 minút vášho času, ktorý venujete darovaniu krvi, môže niekomu zachrániť život. Z elektrodistribúcie oznamujú užívateľom elektrickej energie, že kvôli plánovaným prácam na elektrosieti bez elektrickej energie v piatok 18. novembra ostanú užívatelia v Starej Pazove v čase od 8. do 9. hodiny a ide o ulicu Sama Chalúbku. Ďalej v Starej Pazove v čase od 10. do 12. hodiny v rovnaký deň, teda zajtra, nebude elektrina v týchto uliciach. Kráľa Petra od čísla 104 a 105 do konca ulice, Jána Kolára od čísla 90 a 100 do konca, Janka Jesenského od čísla 29 a 32 do konca, Kukučínova, Fruškogorská, Masarykova od ulice Kráľa Petra po Šafárikovu a ešte ulica Šafárikova od Masarykovej do konca ulice. V piatok v čase od 9. do 14. hodiny nebude elektrina ani v Surduku, na ulici Cára Dušana od čísla 15 a 20 do konca, na ulici Marinkoviča, Smúďa, Čukoviča a Slankamenačky Put. V piatok sichravo bez slnka, po celý deň bude oblačno, pred obedom možný slabší dážď a po obede sa riadne rozprší. Pršať by malo až do večera. Teploty od 5 do 12 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do meninového kalendára, sú tu samé mužské mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Dionys a Sebastian, zajtra Oto. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.